Ukázali sme si na minulom videu nejaké základné tvary, napríklad ako štvorec, trojholník, pravouhlí a napríklad aj polkruh, ako vypočítať ich ťažisko. No a poďme ďalej si vypočítať nejaké tieto základné príklady. Začníme s klasickým obdlžníkom, hej. Ono, tieto príklady budú a, až, až niekedy veľmi jednoduché, ale potrebujeme si zvyknúť na to, aby sme vlastne nakreslili súradnicový systém, aby sme to okotovali správne, lebo ak budete toto ovládať, tak budete aj náročnejšie príklady ovládať. Je to proste krok za krokom. Takže začníme teda s prvým príkladom. Budeme mať na tomto videu 5 príkladov veľmi jednoduchých. Začneme s klasickým obdlžníkom. Hej, čiže máme obdlžníkový tvar. Takýto. Potrebujeme samozrejme dať tam nejaké kóty. Máme tu kótu, ktorú máme ako v hodnote. Máme hodnotu B. B sa rovná 50 mm. A máme tu samozrejme aj výšku. Aj výšku. H sa rovná 75 mm Hej, sorenicový systém ja si definujem ako tu. Hej, čiže hore pôjde Y, a doprava pôjde x, hej. A poďme si nakresliť, kde je to ťažisko. To ťažisko veľmi pravdepodobne, no ale isto, bude presne v strede, hej. Čiže tu máme osymetrie symetrie a tu máme osymetrie, symetrie, hej. Takže ťažisko bude presne v strede, hej, v strede tu. Ťažisko. Aby sme zakotovali to, čo chceme vypočítať, ideme vypočítať teda xt, hej, xt a ideme vypočítať, aj yt, hej, yt, tak to si to bude označovať. Takže xt sa rovná jednoducho tá samozrejme šírka, šírka lomené 2. Takže výsledok bude teda 50 a odporúčam vám dosadzovať predtým, tým, ako to vypočítate. 25 mm, takže máme ťažisko pre tento bod. Poďme na yt, Yt teda bude polovička háčka, hej polovička výšky, deleno 2, lebo to máme akože perfektný tvar a dosadíme 75, lomené 2 a máme tam, že výsledok je 37,5 mm. Áno, vyzerá to veľmi jednoducho, ale bez tohto sa nepohneme ďalej. Máme výsledok, takže toto je ťažisko ako taký. Takže ideme teda na druhý krok. Takže poďme teda na to. Ideme na druhý príklad. Druhý príklad máme obyčajný štvorec. Hej. Nakreslíme si štvorec ako taký. Dáme si zase, hej, dajme si kolty Tu máme len kótu A a bude napísané, že je to teda štvorec. Hej. Štvorec. Čo znamená, že teda osymetrie. Hej, osymetrie máme tu. Čo znamená, že ťažisko bude v strede. A že je to symetrické, hej, perfektne symetrické. To znamená, že vlastne táto tu vzdialenosť, hej, zase si určím súradnicový systém, čo je Y a čo je X. A tu máme XT, hej, a tu máme samozrejme aj. Yt a v tomto prípade máme štvorec, čo znamená, že Xt sa rovná Yt sa rovná a, a lomeno 2 a to sa bude rovnať presne nedojde, pardon, 100 mm, čo znamená, že máme 100 deleno 2, čiže vieme, že je to 50 a 50 mm, 50 mm. A môžeme si to teda rozpísať hej, ako 50 mm lebo to potom možno, že budete aj dosadzovať hej, čo budete dosadzovať takže radšej to rozpíše takto, hej, osobitne takže máme 50 mm a 50 mm a takýto rámček je asi najlepšia možnosť ideme teda trošku ďalej a ideme teraz na uh, máme tam polkruh, hej ideme teda na polkruh ako taký poďme sa pozrieť na to Máme tu, máme tu polkruch, takže ideme na polokruh. Výborne, vždy sa kotuje, samozrejme, máme, máme teda osymetrie. Kotu máme ako polomer, čiže R. A my hľadáme vlastne ten, vieme, vieme, že kolí. Napríklad, keď už viete, že je to symetrické, ja si zvolím súradnicový systém tu. Hej, ja si zvolím súradnicový systém tu. A ten, to ťažisko, ja to dám vyššie, hej, aby, aby to bolo teda možné vôbec nakresliť. A my hľadáme vlastne túto kótu. hej, my hľadáme túto výšku. Táto výška je teda naša neznáma, čo je YT. Výborne. Takže... Začneme s x, -kom. čo bude x? xt v tomto prípade bude 0, 0 mm, lebo to je presne v strede, hej? není to tá pol B, hej. Ideme na yt, yt, ak si pamätáte, je to 4 krát r lomeno 3 pi, r máme definované ako 100 cm, hej, r sa rovná 100 cm cm a my chceme výsledok v milimetroch. Hej, v tomto prípade potrebujeme prehodiť cm na milimetre, takže máme 100 cm. My poznáme, my poznáme, urobím to formálne, my poznáme, že 10 mm, áno, 10 mm je to isté ako 1 cm. Centimetr, hej, centimetre sa vykrátia a zostane nám, že teda samozrejme 100 cm je 1000 mm. Hej. Dosadíme si teda naše hodnoty tu, čiže 4 x 1000 deleno 3 pi, to keď hojíte do kalkulačky, to uh, v hlave by som to veľmi rád chcel vidieť, ale tak niektorí to dokážu. Máme tam 4, 2, 4 deleno, uh, pardon, uh, celá 4 mm, hej, takže tu máme teda výsledky pre náš polkruh a opakujem, to je len pre tento súradnicový systém keby som posunul tento súradnicový systém tak aj hodnoty sa zmenia dobre, ideme na predposledný ideme na trojholník takže máme štvrtý príklad máme trojuholník právo uhli. Ak chcete, môžete si dať pauzu hej, ke, na, na to video a si vyskúšajte teda vypočítať a uvidíte, či, či vám to vlastne vyšlo správne. Áno. Tu máme B, čo sa rovná 15 cm. A tu máme h, tu máme h. ktoré sa rovná. A sa rovná 100 mm. No ako vidíme, potrebujeme sa rozhodnúť na jednotkách. No ja sa rozhodnem napríklad, že H si prepíšem, H si prepíšem na centimetre, hej, takže formálne, samozrejme vieme, že 100 mm je, je 10 cm, ale, ale ukážeme si to formálne, hej, že ja viem, ja viem, že v jednom centimetri, hej, máme tam 10 mm, hej. preškrtneme a zostanú nám centimetre, hej, čiže zostane nám 10 centimetrov. Máme tam súradnicový systém, ktorý si tentokrát, tentokrát si to definujem, tu, dajme tomu, že máme takto definovaný súradnicový systém, hej, kvôli, kvôli niečomu. Ideme teraz na xt, hej, xt bude, bude tu, hej, čo sme definovali, tu je to t a my chceme vypočítať teda túto kótu, hej, že túto vzdialenosť, takže poďme si to okotovať. Ja chcem vypočítať, dám to do červeného, ja chcem vypočítať túto vzdialenosť, hej, túto vzdialenosť, čo bude xt, a ja chcem vypočítať samozrejme aj výšku, čo bude yt. Začneme z xt, lebo to je také, také trošku najčudnejšie. My ideme do negatívneho smeru, my ideme do lava, tam je mínusko. A vieme, že to budú dve tretiny B, dve tretiny B, čiže minus 2 lomené 3 krát 15 cm. Hej, tam máme teda 15, 2 krát 15 je 30, deleno 3, vidíme, že je to presne, je to presne 10 cm, pardon, hej, máme minus 10 cm. YT. YT je trošku iné. YT potrebujem vypočítať klasicky, čiže to bude plus. Idete hore. Takže 1 polovica krát H. H je 10 cm, takže je to 10 lomené 3, čo je zhruba 3,33. Neodporúčam ísť viac. Centimetra. Centimetra. A ideme teda na náš posledný príklad, ktorý je taktiež trojuholník. Môžeme si ho tu dať. Máme takýto trojuholník, ktorý sme si už kreslili predtým. Takže takýto. Jeden, druhý a tretí. A opakujem, hej, toto, jednoducho, keby, si, keď toto si poviete, že ovládate, hej, si to nepredsvíčete, nepredsvíčete, <laughs> ospadnem sa, a tak budete mať jednoducho problém, keď budete mať potom 10 tvárov alebo 5 tvárov, musíte vypočítať ťažisko. Hej, takže radšej ste, sa to naučte postupne a pomaly, ako proste zbrklo a potom uvidíte, že máte v tom nejaké medzery. Takže poďme teda na to. Máme B sa rovna 1 m a máme výšku H. Hej, zakotujem výšku H. Zakotujem výšku H a mám tam napísanú, že je to 1 decimeter. Hej, hneď vysvetlím, čo to znamená. A my hľadáme ťažisko samozrejme. No z... máme tam vôbec nejakú symetriu? No máme. Máme nejakú symetriu a keď máme symetriu, môžeme si ten súradnicový systém dať sem. Hej, takže dám tam sem, tam pôjde x, tam pôjde y. Hneď zvolia vám poviem, že xt sa rovná 0, metre, hej, 0 metrov, samozrejme. Koľko jeden jeden decimeter, jeden decimeter. je 1 decimeter? D je 1 decimeter, 1 decimeter, to je to isté ako 1 deka, je 100 gramov, tak 1 decimeter je 0,1 metra. Takže poďme si to vypočítať. Ťažisko budeme mať CCA niekde tu. Je to klasický trojuholník. Hej, je to klasický trojuholník. Takže táto výška tu je taktiež vypočítaná ako 1 tretina h. Y, T de facto bude 1 lomeno 3 krát krát h, čiže a vlastne radšej najprv si dajte ako symbol, potom si to dosaďte, takže dosadím tam 0,1 a výsledok bude, bude v metroch, ak by som to chcel, 0,0333 metra. Hej. A potom, keby sme chceli napríklad milimetre, tak je tam taká finta, keby som chcel ísť metre na milimetre, zľavy, úplne zľavy, tak robíte jeden skok, druhý skok, tretí skok, lebo je to vlastne, tam je až tisíc násobne viac milimetrov, v metre, hej. takže 1 meter je 1000 mm, takže raz, dva, tri a výsledok vám poviem, že je to 33,33 33 mm, Takže takto sa počítajú základe tvary a poďme sa presunúť ďalej na zložené tvary.